V prvom kole grantovej schémy Výzva pre región bolo schválených 27 projektov. Celkovo bolo predložených 74 žiadosti o dotáciu. Zmluvy o poskytnutí finančného príspevku podpísali úspešní žiadatelia 22. augusta v inovačnom partnerskom centre v Prešove. V tomto prvom kole boli podpísané zmluvy takmer za 2 milióny eur, s tým, že bude prebiehať ešte hodnotenie druhého kola. Najväčší záujem bolo program podpory výstavby a rekonštrukcie športovísk v PSK. Tu bolo podporených 11 projektov v sume 1 milión eur. Najvyššiu čiastku v rámci celej výzvy 200 tisíc eur získal hokejový klub Slavia Prešov. Chceli by sme postaviť halu 20x40 metrov. Bude to ľadová plocha, ktorá bude v septembri až marec bude slúžiť ako ľadová plocha a mimo toho obdobia bude slúžiť ako klasická telocvičňa. Ďalej tam chceme vybudovať šatne pre 100 detí. Na jeden projekt bolo možné získať dotáciu od 20 tisíc do 200 tisíc eur. Miera spoluúčasti žiadateľov bola minimálne vo výške 50% z vlastných zdrojov. V rámci programu podpora infraštruktúry cestovného ruchu a obnovy kultúrnych pamiatok bolo podporených 9 projektov za viac ako 780 tisíc eur. Kritérium úspešného projektu boli predovšetkým kvalita projektu, potreba projektu pre región, pre mesto, pre obec a možno nedostupnosť finančných prostriedkov pre malé obce, ktoré si nemohli dovoliť zo svojich finančných prostriedkov financovať tieto projekty. Vybudujeme schody do Jarabinského prielomu a parkovisko pre peších a cykloturistov v našom regióne, kde vlastne vybudujeme takisto nabíjaciu stanicu pre elektrobicykle. Budú použité na výstavbu 4. etapy cykloturistického chodníka, z ktorého 2 etapy sú v podstate už zrealizované. Mesto Veľký Šariš bolo v tomto roku podporené sumou necelých 170 tisíc eur. Účel dotácie je vlastne prestavba skladových priestorov na šatne pre futbalistov. Potrebujeme opraviť alebo zrenovovať strechu na farskom kostole, kde je to kultúrna pamiatka, na viacerých miestach zateká. Kraj dofinancuje aj 7 projektov v rámci 5% spolufinancovania žiadateľom, ktorí realizujú projekty z eurofondov. V prvom kole bolo na tento účel rozdelených takmer 138 tisíc eur. Poslanci krajského parlamentu schválili na rokovaní 26. augusta 5. zmenu rozpočtu. Došlo v nej k navýšeniu kapitálových výdavkov o 1,1 milióna eur. Prešovská župa teda zafinancuje ďalšie investičné akcie. Ide o investovanie do takých zariadení alebo do takých investícií, ktoré by predpokladáme na 80% by mali byť ukončené do konca roka. To bolo našim cieľom. Najviac financií v rámci zmeny rozpočtu ide do oblasti školstva 331 tisíc eur. Na financovanie sociálnych služieb poslanci vyčlenili ďalších 204 tisíc. Oblasť kultúry si prilepší o 64 tisíc eur. Krajský parlament schválil založenie obchodnej spoločnosti IDS Východ SRO, nezávislého organizátora integrovaného dopravného systému Košického a Prešovského kraja. Rovnako poslanci odsúhlasili aj majetkovú účasť Prešovskej župy v tejto spoločnosti. Obe krajské samosprávy zaviedli od augusta aj zmeny v tarife a prepravných podmienkach prímestskej autobusovej dopravy. Pre zrýchlenie manipulácie s mincami dochádza k zaokrúhleniu cien pri platbách v hotovosti na desiatky centov. Pri platbe čipovou kartou sa ceny cestovného meniť nebudú. S novou tarifou vstupuje do platnosti poprvýkrát i jednotný prepravný poriadok všetkých autobusových dopravcov v oboch krajoch. Verejnosť môže do 30. septembra navrhnúť osobnosti a kolektívy na cenu Prešovského samosprávneho kraja za rok 2019. V nominácii je potrebné uviesť meno navrhovaného laureáta a krátke zdôvodnenie, prečo by mal cenu získať. Laureátov ceny PSK schvaľuje krajské zastupiteľstvo. Cena PSK sa udeľuje občanom Slovenskej republiky, ako aj cudzím štátnym príslušníkom, jednotlivcom a kolektívom za dlhoročný mimoriadny prínos pre rozvoj kraja. V tomto roku sa bude najvyššie krajské ocenenie udeľovať už po 16. krát.